To už je aj tma. Diana, vyrovnaj si hlavu, vyrovnaj si hlavu, lebo potom vidno dvojto, trojto rady. Ja prepáč, že som si nedala rolak. Ale však to mám, to nemám, čiže rolak mám tu, tuto, vieš toto? A môžeme robiť také tie mimiky na tvár, vieš? Tie cviky na YouTube, čo sú. Áno, a vieš tom, že keď budeš... Neviem. Keď si denne urobíš 50 selfiečok a na každom máš poliš pery, tak to je vlastne, že pracuješ s touto mimikou, tým pádom sa ti urobí kontúry v tváre. Ale. Mm-hmm. Takže 50-krát to urob denne. No, môžem. 50-krát sa kontúry. Nemusím mať až také kontúry tváre vyrysované. Pozri. Králi kostol. Zuzá tam bola. Zuzá. Rodina. Tak sme v čatci nakoniec. Kráva. Sme v čatci.